nemali domácu. Tak do neskoro, chodí sa. Ako sa nakrúcalo, keď to porovnáme napríklad s minulým rokom? Čo bolo lepšie, čo bolo horšie, čo by sa dalo zmeniť? Určite oceňujem ten tým ľudí, ktorý sa mi podarilo dať dokopy. Čo by som zmenil, možno skôr to, že nám vypadol zvukár, takže zvuk troška bol problém nahrať, ale vďaka nášmu postprodukčnému zvukárovi Amidovi, ktorému ďakujem, takisto aj ako štúdiu SMP13 sme to nejak dali dokopy, že bolo trošku rozumieť aspoň tie dialógy. A v podstate to je tak všetko. A čo spokojnosť so žánrom a výberom? Popasovali sme sa s tým teda tak, jak ste videli, a myslím, že to je fajn. A pokračujeme ďalej, takže ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme aj my, držím palce. Začneme cenou diváckou, respektíve divácka cena. Poprosím Zuzku. Áno. Takže víťazom sa stáva... Ja vám poviem, kto bol ten prvý. Takže je to od DSFX Team. Díky moc. Gratulujeme. Cenu za najlepšiu kameru získava tým DSFX. No, skús nejakú ďakovnú reč. Tak som veľmi vďačný za to, takisto aj za divácku cenu, aj za tú kameru, teda za najlepšiu kameru, lebo naozaj tým sa dal dokopy tak, že sa vlastne... Takých 40% týmu sa v živote predtým nevidelo vlastne, tí ostatní sa videli raz, takže myslím si, že tá spolupráca bola super za tých podmienok, že sme nemali v podstate takmer niečo pripravené, okrem konceptu, ktorý sme nakoniec nepoužili. To bol taký žolík, hej? No, ktorý sa nevyužil. Také, že presne tak, že nakoniec sme asi 3 verzie scenáru napísali a podobne, a kamera, vlastne byt, ktorý sme mali vybratý, kde sa bude točiť vražda, nám padol asi 2 hodiny pred natáčaním nad ránom, takže sme úplne vyveseli priestory na novo a boli super adaptívni, šikovní ľudia. Takže... To je dôležité. Najlepšieho strihača má tým pod názvom DSF. Najlepším režisérom bol režisér v týme DSFX.